Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milí snúbenci, Mária a Dušan, rodičia snúbencov, drahí bratia a sestry, srdečne vás vítam v tomto šurickom kostole, tento kostole zasvetený svätému Michalovi Archanielovi. Michal Archaniel je ten, ktorý bojuje so zlom, s diablom. Milí snúbenci, opilu manželia, som rád, že ste sa rozhodli dnes zatvoriť sviatosť manželstva, prijať sviatosť manželstva. A ja verím, že svätý Michal aj všetci svätí vám budú vo vašej životnej ceste pomáhať a ochraňovať vás. Prišli ste sem do tohto Božieho chrámu, aby ste tu pred zástupcom cirkvi a pred nami všetkými povedali svoje áno. Cirkev sa teší, že do cirkvi vstúpi nová kresťanská rodina, ale cirkev vás takisto aj prosí, aby ste boli dobrými svedkami viery, ktorú vyznávate, ktorú veríte, aby aj ostatní, ktorí možno hľadajú Pána Boha, aby ho našli. Modlíme sa. Pane, vyslíš naše pokorné prosby za týchto tvojich služobníkov, Dušana a Máriu, za nás tu prítomných, ale hlavne za tých, ktorí dnes prijímajú pri tvojom oltári sviatosť a spájajú svoje životy, naplniť svojou milosťou a upevniť vzájomnou láskou. Skrze Krista nášho Pána. Amen. Čítanie z listu svätého Pavla apoštola Kolosanom. Bratia, ako vyvolení Boží svätí a milovaní, oblečte si city milosrdenstva, dobrotivosti, pokory, miernosti a trpezlivosti. Znášajte sa navzájom a odpúšťajte si, ak by sa niekto mal čo ponosovať na iného. Ako vám Pán odpustil, tak aj vy. Nadovšetko však majte lásku, ktorá je spojivom dokonalosti. A pokoj Kristov nech vládne vo vašich srdciach, veď na to ste povolaní v jedno telo a buďte za to vďační. Slovo Kristovo nech vo vás bohato prebýva, múdro sa navzájom poučajte a napomínajte. Vďačným srdcom spievajte Bohu žalmy, chválospevy a duchovné piesne. A čokoľvek robíte slovom alebo skutkom, všetko robte v mene Ježiša Krista, jeho prostredníctvom, vzdávajte vďaky Bohu Otcovi. Počuli sme Božie slovo, Bohu vďaka. Teraz vás poprosím, budeme odpovedať milosti Pánovej plná je zem. Milosti Pánovej plná je zem. Blažený národ, ktorému Pánu je Boh, blažený ľud, ktorý si on vyvolil za svoje dedičstvo. Hľa Pánovo oko bdie nad tými, čo sa ho boja, tými, čo jeho milosrdenstvo dúfajú. Milosti Pánovej plná je zem. Naša duša očakáva Pána, on je náš pomocník a ochranca, v ňom sa naše srdce raduje a v jeho sväté meno máme dôveru. Milosrdenstvo Tvoje, Pane, je nad nami, ako dúfame v Teba. Milosti Pánovej plná je zem. Aleluja, aleluja, aleluja. Kto zostáva v láske, zostáva Bohu a Boh zostáva v ňom. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vami i s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva Tebe, Pane. V tom čase povedal Ježiš, na počiatku sveta Boh stvoril ľudí ako muža a ženu. Preto muž opustí svojho otca i matku a prilne k svojej manželke a stanú sa obidvaja jedným telom. Tak teda už nie sú dvaja, ale iba jedno telo. Preto, čo Boh spojil, človek nech nerozlúčuje. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste.